Slovenský zväz telesne postihnutých organizuje každoročne pre deti s rôznym handicapom tábory. Jeho súčasťou boli tento rok aj ukážky rôznych športov, ktoré deti motivujú k pohybu. Ide o to, aby sme deťom handicapovaným tiež umožnili pozrieť sa, či sa dá, čo môžu športovať, ako môžu športovať. Je to v podstate organizované už, hovorím, vyše, myslím, že 15 rokov. Absolventom takéhoto kurzu na začiatku kariéry bola napríklad strelkyňa Veronika Vardievičová alebo lyžiari Kubo Krakov, Maťo France. Čiže má to svoj efekt v tom, že handicapovaným deťom a ich rodičom dávame ďalšiu šancu. Kurzy sú určené predovšetkým pre školopovinné deti a preto ich organizujú počas jarných a letných prázdnin. V lete sú tie turnusy miešané s krajov a v zime sa prispôsobujeme jarným prázdninám. Čiže minulý týždeň bol západoslovenský kraj, keď to zoberiem podľa starého. Teraz máme stredoslovákov, budúci týždeň prídu východňari. Ubytovaní sú v Remate, kde majú možnosť vyskúšať si lyžovanie a iné zimné športy. Za tými ľadovými vyrazili na zimný štadión v Prievidzi. Majú ukážkové športy ako teraz tu, to je ten tzv. Hokej na sánkach, sledge hokej, kde sú naši reprezentanti slovenskí pomerne úspešní. Prišli, ukážu deťom, snažia sa ich k tomu pritiahnuť. To isté je v druhom kúte na štadióne sú curlery, ktorí sú veľmi úspešní. Na poslednej paralympiáde v Soči boli štvrtí. Ukazujú deťom, ako sa to robí, čo robí, snažia sa im ukázať, ako asi majú s tým kameňom pohybovať. Čiže zase len ukážka, či to tie deti chytí. Snažíme sa im to spektrum športov dať čo najširšie, aby si tie deti vedeli vybrať. Čo sa ti tu páči v tejto hale? Ktorý šport viacej? Curling alebo hokej? Hokej. Čo na ňom najviac? Čo ťa tak zaujalo? Tie góly. Áno. Keď to takto vidíš, aj by si sa na to dal? Rozmýšľaš, že by si to skúsil? Áno. Prišli sme z Oravy, konkrétne z Oravského Veselého, aby sme videli, aké má vlastne aj ono možnosti do budúcnosti. My už sme vlastne začali športovať, ale chceme ešte vyskúšať iné športy, tak aj hlavne preto sme tu, aby sme videli, že čo, ako môžeme ďalej ísť. Skúšal som ten sledge hokej, no tie prvé razy to je veľmi ťažké, lebo to na začiatku budete padať len a padať a dvíhať sa. Máte aj chraniče, chvála Bohu, keď sa už hrá tak profesionálne ako oni. Tak treba chraniče všade na hruď, na lakte, aj na rukavice dvojohrubých, také, aby ste, keď puk letí, aby do ruky odrazíte, tak aby ste nemali čo najmenej. Aj na kolená majú všade chraniče proste, aj na prilbe, lebo aj skoro som schytal do hlavy. Keby nemám prilbu, tak mám po hlave, takže... A proste rovnováhu tam korigovať, rýchlo sa dvíhať, že opreť, proste ísť rukou pravou, zaberať a proste tie začiatky sú najťažšie, proste sa dvíhať najprv a potom keď sa to už naučíte, tak je to rýchlosť, proste streliť chytro a naspäť a zase, že zastavíte na chvíľku, zoberete a idete, keď je veľa rýchlo, tak rýchlosť nestiahol som, tak preto ja len nešportujem ako za naše Slovensko, ale chodím ako ku ním, my sme už takí kamaráti po toľkých rokoch, tak ku ním chodím športovať, aspoň sa nenudím. Marek má široký záber, skúšal už rôzne paralympijské športy, v pláne má ešte judo a nedávno ho zaujal aj modernejší šport. Včera sme mali, že chalana, čo bol na takej, ako sa to povie, nemal nohu proste a on snowboardoval, tak to ma zaujímalo, že proste je aj pre postihnutých snowboard, tak to chcem ešte vyskúšať. Vidím, že ti to ide, robíš to prvýkrát, tento curling? Hej, prvýkrát. A čo sa ti na tom páči? No, to, že tie kamene môžeme házať a že to tak rýchlejšie ide. Je to ťažké? Celkom hej, ale už aj ťažšie veci som robil. A na čo si musíš dať pozor pri tomto športe, pri vlastne, aby nejakú napresnosť, alebo aby si bol citlivý, alebo na čo, o čo ide v tomto športe? Skôr na tú presnosť, aby sme to nemali ani príliš silno, ani príliš slabo. Deti a aj dospelí s telesným postihnutím si najviac cenia to, keď ich beriete ako rovnocenných. Niekedy sú oveľa šikovnejší a cieľavedomejší ako zdraví ľudia. Tí, čo už niečo v športovom svete dokázali, začínali rovnako ako tieto deti. Svoje skúsenosti posúvajú ďalej a to je podstatou prázdninových kurzov. Oni sú hrdí na to, že môžu robiť šport, že nie sú nikomu na obtiaž, že sa vedia sami o seba postarať. A toto chcú prenášať ďalej medzi týchto detí, čo je jedna fantastická motivačná záležitosť.